A tam bude plač a škrípanie zubami. Viete, e, ja nechcem strašiť ani s, tými, s tým plačom, ani s tým škrípaním zubov. Ale verte, že tieto veci sú verné a pravdivé. Že, že skutočne je miesto, kde sa škrípa zubami a že kde je plač. Ja som tam nebol. Ale som slúžil k jednému človeku, ktorý bol veľmi poviazaný. On prišiel za mnou v noci, neskoro večer to bolo, už noc, lebo už deti spali a, a, ja som sa ukladal. A zazvonil a hovorí, Alexander, celý ten rok, čo si sa mi venoval, som ťa klamal. Hovorí, nie, mňa si klamal. Ak si klamal, tak si si sám seba uklamal. Ja som ti z lásky úprimne slúžil. No ale povedz, keď si už prišiel takto v noci, o čo ti ide? A on hovorí, vieš, ja som ti nepovedal, že som vlastnou krvou upísal svoju dušu satanovi. A ja nemám pokoj. A ja viem, že ty si boží služobník. A tak som prišiel, aby si vyhnal zo mňa toho zlého. Viete, nemal som veľa skúseností v tejto oblasti. Mal som skúsenosti, ale nie v tejto oblasti, kde sa ľudia upisujú krvou tomu zlému. A tak som mu povedal: Tak poď nu, deti už spia, manželku má, mám v nemocnici, a tak poď dnu a budeme sa modliť. Tak my sme na kolena a v jednej chvíli. Vnímal som takú prítomnosť pánovu v mojom živote. Tak som sa na kolenách tak otočil k nemu, k tomu človeku, ktorý vedľa mňa tiež na kolenách bol. A hovorím, a ty satane, menej Ježiša Krista, vidi z neho. No a vtedy som videl niečo, čo som predtým ešte nikdy nevidel. Ja to vymrštilo z kolien a letel celou tou miestnosťou dozadu, a jednoducho neprejavoval známky života. Zomrel. Prišiel som k nemu a aby nám ňom neboli stopy mojich rúk, bol som veľmi opatrný. Vidím, nedýcha, vyvrátený a žiaden pohyb. Nič. Ani známka. Nedýcha tento človek. Veľmi som sa prelakol. Nerozumel som, čo sa stalo. E, a tak rozmýšľal som, čo mám teraz robiť. Tedy ešte neboli tak mobilné telefóny toľko ako teraz, že už aj deti sa hrajú s mobilným telefónom. Tedy bolo treba, my sme telefón nemali pevnú linku, bolo treba od susedov volať e, záchranku. A rozmýšľam, ku komu pôjdem teraz nosiť. Proste títo susedia, bolo to paneláku, títo susedia nepokopia, o čo... Ja keď odídem z, z tej izby, deti sa mi zobudia, Najdu tam mŕtveho človeka uprostred e, obyvačky. E, oni mi zošalejú, deti, z toho. Nemôžem opustiť, nemôžem to ísť. Bol som, jednoducho som bol tak odkázaný na pána, že, že som nemohol sa pohnúť. A tak som volal, zmiluj sa páne. A minuty išli za minutami a tento človek nedýcha. Ja som ne, neposkytoval mu prvú pomoc, aby neboli žiadne stopy e, môjho e, e, účinku. A naraz počujem, ako Duch Svetý hovorí cez hlas mojho svedomia. Duchom si začal tento boj, duchom ho dokonaj. A tak som... E, postavil som sa nad ním, nad tým nehybným telom a menej mene Ježiša Krista staň. Ani ho nenapadlo. Nič. Proste nepohol sa. absolútne nereagoval. Ale vnímal som, že vstupuje do môjho srdca Božia viera. To, to nebolo z človeka. To, nebolo, to, nebol produkt človeka. To bolo od Boha to prichádzalo. Druhýkrát hovorím, menej Ježiša Krista stáni ani sa nepohol. Ale vnímal som, že, že čo si e, gradovalo. Proste tá Božia prítomnosť gradovala. A hovorím tretíkrát, menej Ježiša Krista, tebe hovorím, staň. A vtedy som videl, ako na výčku tohoto človeka sa pohol nerv. Viete si predstaviť, akú som mal len z, toho, z tohoto jedného pohybu nervu na oku, akú som mal rádosť, aká viera, aká nádej e, skresla v mojom srdci. A za chvíľu otvoril oči, posadil sa a hovorí, Aleksandr, čo to bolo so mnou? Hovorím, ja neviem, čo to bolo s tebou. Ty si prišiel, aby som vyhnal z teba Satana, ja ho som ho z teba vyhnal, no a ty si teba to vymrštil a ostal si mi tu mrtvý. Ty musíš vedieť, čo s tebou bolo tak ona, on hovorí, tak ti poviem, čo bolo. Ech, pretože som bol zviazaný s tým diablom, tak ako si vyhnal toho diabla, vytrhol moju dušu a zobral ma dole do pekla. A ja som tam bol. A začal mi rozprávať všetko to, čo hovorí písmo. Hovoril o tom, ako tam počul plač ako tam počul škrípanie zubami, ako tam počul proste volanie o pomoc, ako boli ľudia smední, ako kričali, aby im niekto podal pohár vody. A, a bola tam tma a temno. A potom, keď všetko toto biblické povedal, naraz hovorí, a vieš, čo som ešte tam videl, eh, Alexander. A vtedy Duch Svetý mi povedal, okamžite ho zastav okamžite. Nesmie ťa nič viac zaujímať, ako čo hovorí písmo. A ja som posluch hovorí, mlč, nechcem počuť. Nechcem počuť, čo si ešte tam videl. Ale povedz mi, ako si sa dostal hore. A hovorí, keď si sa modlil, jedna ruka siahla pre mňa. Bola to ruka pána Ježiša. Vytiahla a vrátila ma späť do života. Vtedy som si hlboko uvedomil, že rozprávky o pekle, o čertoch a to, to sú rozpr rozprávky. Ale duchovná realita o, o, mieste múk je to, čo hovorí Pán Ježiš. To je tá spravodlivá tvár Božia. Viete, niektorí ľudia chcú, dokonca až chcú vytreť z Biblie niektoré Texty z písma, lebo, lebo otecko nebeský je dobrý a, a otecko všetko odpúšťa, všetko, všetko. A pán Ježiš hovorí, pozor, ak vy neodpustíte, tak čo, otecko, taky vám neodpustí. Nie ja vám neodpustím, hovorí pán Ježiš. To ako keby chcel povedať, že ty, keď neodpúšťaš svojmu vyníkovi, ako keby si vypadol z kompetencie pána Ježiša. Dobre rozmýšľate, čo hovorím. Len dovtedy tá milosť Božia na teba je, keď si v kompetencii pána Ježiša Krista. A v kompetencii Jeho, keď si v Kristu ukrytý, ako v korábe.